Julius je DJ, popri tom ešte má takú jednu záľubu, zbiera zubné protézy, väčšinou po akcii niečo nájde. Indícia je hlavne v zime. Ako hovorí Kat odsúdenému, no poď už, nech to máme z krku. Je to herec? Áno. Takže je to mladší kolega. Nie. Prosím? Mm-mm. Ešte starší? Áno. No to neexistuje. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.